všetci prítomní. V tomto videu sa pobavíme o tom, alebo si ukážeme to, ako som si zahral 13 rokov starý Minecraftový svet, ktorý možno, že niektorí z vás poznajú a možno niektorí z vás nie. Je to asi už trošička aj väčšia doba a ja som konkrétne túto záhadu objavil. A čo sa vlastne deje, to vám vlastne teraz vysvetlím. No a o čo vlastne išlo? No v praktickosti ide o to, že týpek proste hral svet a som mu iba tak vygeneroval dom s blízkou s vecami, ktorý sám nepostavil. Je to divné? No rozhodne je. A práve z tohto dôvodu som si dneska ten save stiahol. A aj keď o tom už robil videí Valdy, nikto si myslím, že z toho nespravil pravidelnú sériu ako ja. Takže pokiaľ chcete takýchto videí viac mi dajte follow, ja to nebudem zdržovať a tu vidíte úplne bez strihu, aké boli moje minimálne zážitky. Takže ideme na vec. Ideme tam. Je prvé otvorenie, ja som tam ešte nebol, iba podľa videí. A chcem vedieť, či to je vážne tá bejska, o ktorej sa hovorí, a v ktorej všetci majú tú mienku. Takže... Oh. Wow. What? What? Wait. Oh. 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 Počkaj, options. Sensitivity. Ja neviem. Fakt. Ale... Dobre. A už vidím tu na ten máme. OK. Už som zistil prvú vec, čo asi prečo bolo vidno. Teraz by sme v 3D mohli tak... Je to jasne vidno. Ale vlastne... OK, vypneme to. Ideme proste normálne hrať. A uvidíme. Kamo, toto bude extrémne zasekané video, lebo... Wait. What? OK, ľudia. Ja som o tomto môže počuť dosť a... Je tu trošku iný inventár, ako som si myslel, že to bude. Ale je tu teda hodne veci. OK. Z tohto sveta by som možno skúsil robiť viac video, ale trochu som tu takto... Tak. OK. Tu je tá pejska. Tu sú maky. Tu je to, ktorú asi zabijeme. Ja neviem, čo som to bude robiť, ale nedopustil som to ja a neviem, čo to. No. Aha, tu je tak stará verzia ešte, že tu neboli, jak som to povedal, neboli tu meso čokoládové svetky. OK. Why? No, prepáč, že som skončil, ale pokračujeme. Až do tam. Sme na tomto svete a vôbec neviem, ako čo odpúšťame očkávať a hlavne. Kde je ten zbytok blízky, čo by to máme vidieť? Extrémne to sveká, neviem, či to je práve tým, že tento svet má problém s... akože... článkami alebo... Není svetlo. Ale že na ten týpek, toto nikdy nepostaví. Ale to je extrémne iné na takto svete hrať, ale ja by som to asi takto nejakým spôsobom obral, ale ok, to laguje. Neviem to, ale chcel som to natočiť, lebo aj na to prečo nie, a z tohto by som chcel sériu. Takže toto teda video bude v podstate o tom, že si predstavíme. Ahoj. Ahoj. Ten starý Minecraft. OK. A my sa boli tak, ide o to, že táto bejska nepostavil na túto bejsku. Sa nevie, ako dostala vlastne sem. Nikto ju nepostavil. A dokonca áno, sú tu aj veci. Sú tu všetky veci. Je tu toho hrozne moc. A jo, proste takto záhada je obrovská. Kde sa to všetko nabralo, to neviem. Moc sa to neviem. Ale
Ja by som sa skúsil aspoň ten cobblestone odložiť a tieto veci. Neviem prečo zase tu je tak hrozne moc proste... No, nebudeme to riešiť. Prečo by som chcel skúsiť? Nie jedna vec. Aj sú tie manšafty, joj. Toto je riadny efekt. Normálne mi z toho vyšpatný. OK. A tu na týchto manželov bol tiež záznam nejakého videu. Toho týpka. Tento svet má 13 rokov. Jo. Tento svet je tak starý, že už má pomaly 13 rokov. No to je extra. A tu mali byť tuším diamanty. A to značí to, že to nie je... A sú tu diamanty. Sú. OK. No. Ale jak vidíte, je to dosť zaujímavé, na to, že je to 13 ročný svet. Tak ja sa to že ani nezaujímavé. Ale toto bolo len štát toho, čo budeme robiť a toto je asi taký prvý diel, prvé pocity. Takže asi tak. Tento svet má tak hrozne moc rokov, že je prkček, alebo vy čo ste tam tak, vy si to ani nemáte šancu pamätať. Takže jo. Asi tak. Proste je to niečo neuveriteľné. Je vôbec neuveriteľné, že sa niečo takéto zachovalo a vôbec, že ten tvorca ten svet vôbec našiel. A že vraj to je kvôli chunk erroru, kde sa fajly prepisujú a práve preto tu táto vieska vznikala. To je. Dobre, už sme skoro tam. A ja teda idem vám oznámiť, že toto bude troška iná séria, ale počkaj, vidíte, ono má byť bejska, že uvidíte taký červený ako keby odraz. A neviem, kde to je. Počkaj. Tak. Nič. Počkaj. Nič. Nič. Neviem, kde to malo byť, ale proste viem, že ten typek videl také červené veci. A údajne, že by jedna vec tu mala byť a to je tá. OK, ja si tu odložím nepotrebné veci, ale počkaj. Budeme udržívať systém ako zastaviť času, čo tu bol asi ten hráč, takže ideme sem a ja vôbec, proste táto blízka nebola vytvorená. To je to. Že ten hráč, vlastne sa to odohral tak, že nebola vytvorená. A že on vlastne nevie, ako sa tam dostal. Čo majú v pláne, že teraz ideme spraviť aspoň diamantový krumpáč a vidím, že tu mám dosť toho veľa a môžeme sa do mne pokračovať. No. No. Ale otázka je, kde by sme ten nadraz spravili. Ja by som to spravil podľa mňa asi nejak, že tam toto je normálne prvý Minecraft a ja neviem, či to vôbec bolo tento dom je proste zbačný, že som to postavil relatívne sám, takže to je na tom najviac ako zvláštne, čo všetci tvrdí, že proste hráč to nepostavil a že sa to tak objavilo. Takže uvidíme. Tak. Ja to spravím raz, dva, takto. Dúfam, že to teda robí správne. Ten portál zase mi nevyhrať takto spôsob. Ale uvidím. Čo z tohto sveta vôbec nič, čo to bude za video. Stará dobrá hudba. Minecraft. What?
What? Co je to za glitch, reálne? Čakaj. Dobre. Let's go. No a toto nám nevychádza na párne. Ľudia, toto bude veľmi spontánne video, lebo neviem, čo to mám videa, chcel som to natočiť. Takže uvidíme, čo to všetko nájdeme, počkaj. No, tu nájdeme všetko niečo z diamantky. Jestli tu odložíme si všetky tie veci. A ideme si spraviť ironový krumpačky, že tu máme 2 staky ironov. A ideme z tohto spôsobu, z tejto série vymačkať čo maximum to ide. A oj, to je hrozne divné, o môj bože. Toto je hrozne divné hrať niečo, čo ani nevieme, čo vzniklo chunk errorom a vlastne toto furt žije, furt toto žije. A ľudia mám hrozný rešpekt vôbec hrať takúto verziu, takže ja som ani na tejto verzii nehral. A proste to má pre mňa obrovskú dôvodu. To sa muselo ešte, počkaj, to sa muselo ešte takto. No jo. Aha, no. Budeme mať takú uvidíme. Jestli chcem spraviť full iron, to si myslím, že mi určite vyjde. Nohanice, helma ešte. A ešte botičky. Ak chcete o tomto videu počuť viac, ja vám dám určite do popisku české video a potom aj originál, aby ste vôbec pochopili, o čo ide. Ja som si to zahral čiste kvôli tomu, že pranky nerobím si srandu, proste normálne som si chcel zahrať niečo takéto pre mňa, to má proste obrovský potenciál. Vôbec mám niečo takéto a vôbec, že sa to dochovalo, že vôbec akože po 13 rokoch sa vytiahol save tohto sveta, to je niečo neskutočné. Je neskutočné, že vôbec niečo takéto je. Ja si idem nakopať, ja si ešte teda idem spraviť, idem si spraviť krumpáč, lebo budeme to potrebovať. A asi si spravíme, ja neviem, čo s týmto svetom spraviť, ja asi to budem streamovať. Uvidíme čo a jak, starý hardcore sa mi bohužiaľ pozal, takže bohužiaľ. No a ideme teda zase do toho mapu, kde boli aj diamondy, takže nie je to. Zase už ste videli všetké, že sú tie diamondy, ale prečo to je odmietol diamond. No, výborné. Neviem prečo tu mal takto vodu, ale OK, takže má niečo. OK. Kámo. Počkaj. Bloknem túto lavu. Ešte stará textúra, joj. Toto bude iné, spomenkové video. Takže, ježišmaria, netreba ma ju úplne ničiť. Tu má ich viac, no pozor. Tak máme iba 2, nevadí. Nevadí. A ja si tu budem snažiť uchovávať tú starú atmosféru. A pokiaľ sa mi podarí. Tak, neviem. Máme nejaký kobol? Chcem sa tu proste normálne nechať v tej atmosfére, čo tu bolo. Ja neviem, čo sa to dá sa dovísť už do metru, ale je to extrémne opäť toto vôbec hrať. Vôbec svet, ktorý proste vznikol sa, alebo to je podľa mňa hodnotné. Ešte... Joj, toto je nostalgia. Ja som to nezažil, ale podľa všetkých to vyzerá hrozne proste. Nejako by som... Ale je to proste čo je lepšie. Vôbec hráč, ktorý už musí mať určite aspoň tých 20 rokov, tak po 13 rokoch
Zoberte, že proste vyťahne save, ktorý hrá ešte okolo 14 alebo možno aj mali viac, neviem. Proste skúste si uvedomiť, že ste dostali a vyťahnete svet, ktorý ste hrali ako mali. Tento svet chcem udržať, proste chcem, aby potom som vytiahol pôvodný save a proste bolo vidno, že ako to bolo kedysi a uvidíme, čo to postavíme. Dobre. Docela dlhý mine. Neviem, jak vlastne sa toto mohlo stať, a ok. Ideme tu. Ja si chcem asi z toho spraviť meč, lebo ja mám ešte nejaké diamanty. Takže dobre by bolo ten meč. Lepšie. A jeden. Všetky zvieratka sú... Kam to? Čo bolo zabiť? Počkaj. Čo to je vidno? Ale... No, tak nič, ale jednoducho nejaký príčin bol. Máme toto tu. Chcem ešte vidieť tieto dvere. Aj, no, toto je pôvodná kejvka, môj bože. What? Čo sa stalo? Aha. Počkaj. Ja si viem, čo sa stalo. Vypadla asi elektrina. No, nevadí. Pokračujeme ďalej. Mám ešte záložnú myšku, takže viem asi to nejak napraviť. A ľudia, ja si myslím, že z tohto videa to bude všetko. Prvé dojmy máme, prvé dojmy, čo tu boli. A ľudia, je to extrém, že vôbec niečo takéto sa dochovalo. Ja som rád, že ste sa dívali a zatiaľ čau.